Nás poďakovať všetkým, ktorí ste dnes merali cestu, aby sme sa po druhýkrát stretli na tlačovej konferencii k téme podujatia VSS City Run. Toto podujatie, ako už bolo povedané, sa do Michaloviec po roku vracia, čo sme teda veľmi radi, že po minuloročnej, myslím si, že pomerne úspešnej premiére budeme tohto roku pokračovať. Možno úvodom by som teda opäť priblížila, alebo teda vysvetlila, o čom podujatie VSS City Run je a aké sú jeho základné myšlienky, princípy a charakter. Je v podstate o podujatie, ktoré je založené na športe a beneficii, je založené na formáte celodenného trvania. V tomto roku sme podujatie City Run rozšírili do 4 miest východného Slovenska. Začali sme pred týždňom v Košiciach, Michalovce 16. mája budú druhým mestom. Tretím mestom bude Bardejov, ktorý zažije tohto roku premiéru, no a končiť finálovo budeme v Spišskej Novej Vsi, kde teda sa na nás tešia 6.